dobre počúvajte, kto získal tretie miesto. Je to chlapec z materskej školy Československej armády, Čobanik Miško! Čobanik Michal. Pomýlila som sa. Tak bronzovú medailu, tretie miesto, Miško Čobanik. Preberie si medailu aj diplom. A my mu zatlieskame. Prichádza na rad druhé miesto. Strieborná medaila. A je to chlapec. A dávam hadanku. Je z tej materskej školy, ktorá je najbližšie od tohto ihriska. Ktorá to je? Československej armády! Tobias Hopkovič! Tobi má druhé miesto, striebornú medailu. Preberie si diplom a vy mu zatlieskajte! No ten športovec. Tak, a prvé miesto s chlapcov získava, no a myslím, že toto je tá školka, ktorá je najďalej, najďalej od nás. Je to materská škola Bajkalská. Lukáško Bacher. Číslom 2. Vy máte nejaký doping asi, nie? Na čo tyčíte? Neviem, čo na tej Bajkalskej nájdu desiatý. Áno. Ne, až traja. Na čom frčíte? Tak, zlatú medailu si priberá Lukáško Bacher. Chlapci, ešte neodchádzajte, stojte, ak príde foto a úsmev. Úsmev a foto. Super. Zatlieskame im. No ale keďže všetky deti na dnešnej súťaži sa veľmi, veľmi snažili, tak bolo by nespravodlivé, aby nedostali odmenu aj oni. Takže poprosím, aby si prišli deti z materskej školy Bajkalské spolu s pani učiteľkou pre svoju odmenu. Poprosím deti z Bajkalské aj s pani učiteľkou. Zatlieskajte aj týmto súťažňací. Nevadí, že nevyhrali, ale zúčastnili sa. Hurá! Vypadla na chvíľku. Takže máme tu deti z materskej školy Budovateľská s pani učiteľkou. Zatlieskajte im!